Dobrý deň, tu je Merkuring, Parkuring, tuto je Držgross a tuto je Ananas, vidíte? Dobre, ideme ďalší Merkuring, Parkuring kár natáčať, takže sa dobre pozerajte. Ježiš Mária, Ježiš pomoc. Ježišková krajička! Nevadí, ideme. Nevadí, narazili sme. Toto teda bol San učte. Hej. Dobre, choď tu, Borány. Pomožme! Ty si debil. Prečo? Však to má byť horor. Ty si horor. Nie. Čo je na tom plote? To nevadí, že? Také tam už bolo. Nebolo. To je na všetkých také. Jasne. Dobre, ideme. Masné. Áno, Damian, ja viem, že ich máš masné, ale nemusíš to hovoriť, nie? Nie. Hej, ideme. Nie. To sa stáva. Vytrepali sme sa. Damian, nasadáme späť. Auto padlo do priekopy. Nahrávame ďalej. To sa stáva. Sadni. A máme tu kamaráta Arona. Čau, Aron. Nahrávame? Hej. Dobre, ideme. Nedal. Tak, a ideme ďalej. Prosím ťa, teraz ma už nevykoč. Dobre. Ale bol to horor, chlapec. No, tomu ver, že bol. Vedel som, že sa to tak... Nie. Ideme po masakri číslo 2. Znova sme vypadli. Tu sa stáva, Damian. Povedal som to, keby niečo dobre. Som to spomalil. Vidíte, aký je Damian majster? Majster kung fu. Dobre, teraz to otoč. Au! Sadáme. No, moje maso fáru musím si napraviť uterači. Ty si Držgross? A Zeri to mal. Ty si poserov. Ty si Ananas. Zasa! Nie. Mobil. Kamera padla. Čaute, sme tu my. Ale skoro sme padli. Mobil nám padol. Takže... Asi sme sa dostali do veľkej prekrop. Vidíte? To je moje 4x4 fáro. Pozor! A teraz na to môžeš dúpať. No, húra. Toto je horor, chlapci. Chlapci a devčata. Ne. Aj mňa začal. Vidíte? To sa stáva. To sa stáva, že Aron? Čau, kamarát. Musíme ísť do... Nie, nepôjdeme. Už máme nakúpené. Ideme. Idem na jeden hustý trik. Teraz si nasadte 3D okuliárech. Teraz to bude husté. Držgross, ty si ich nasaď. Ja už ich mám. Tu je náš fanúšik Aron. Ideme, Čau. klikni na to. Nejak sme sa zasekli, nejde to. Ty čo robíš? Musíme ísť stať auto.
Nejde. Neviem. Máme asi Už to ide. Ne. Stop! Fuj, ešte že. A teraz ideme na to 3D. Ježišmária. Veď pritom si. Aha, môj domček. Nedám stop. Drž groš. Ideme ešte, nahrávame. Až domov musíš prísť. Ale môžem zaparkovať ja. Parkujem. Ale ty to nevieš. Asi skončí v tej diere. Vyskočíš. Vyskoč. Sme doma. Týme au.